Tak ako sme si objednali, hej? Pozri, fakt aký je klas. Ti vrajím, sem ide ešte. Fakt ide sem. Aha, točí sem normálne. Ide pristať, no. Čo ide robiť prelet jeden. Zabudol pilota, nie? To teraz má autopilot. Zabudli. Fakt ide, aha, sem. Rovno. Si predstav. Doteraz tam celé 4 dní stál. A že by tak dal touch and go? Ty, a krásny. Ja mám lepší dvor, Také ploché. Či teraz už pustí aj bomby? No dúfam, nie. Ja teraz to za sebou zrovna. A ešte troška ide doluje, vyššie. Hej, nízky robí, nízky boha, riadne. No. To keď bolo fakt, že väčšie letiska masa, kde tak toto by... A pomaličky ide to. Je, to krása, ježišmáre. Ty kokos. To je paráda. Ja pozeráme akurát. Ak vylietala do 5 sekúnd. Wow, rovno na nás spalo. Príjme sa. Dobrý, si dobrý. Idem stúpať, tam zrobiť také prudky, tento a teraz pôjde rovno preč. Čas ide stúpať. To je krásne, takýto nahnutý, vieš, keď je paráda. Možno aj ten istý pôjde do Ostravy, vieš? Ten istý. Ostrave, keď budú mi na to, tam bude robiť aj prelet, vieš? Dva pôjdu do Ostravy. Odisťuje? Čože? Že by odisťoval teraz? Je 70. No? Mne to išlo hore ako nič. Tam ešte a Ostrava budú dva. A jeden bude statická ukážka, druhý bude robiť aj prelet. A môže, že to bude ten istý, že si aj nasúčoval. No, ešte dá podľa mňa jeden. Lebo prelet, pred nám cestí ešte do Európy. Ďaleko to už vidíme.